Svet technológov stavieb predstavujú stavby z hľadiska celého ich životného cyklu. Zaoberáme sa procesmi pri príprave, realizácii, údržbe a rekonštrukciách stavieb, ako aj pri ich likvidácii. Pôsobíme aj v oblasti výroby a aplikácie stavebných materiálov a konštrukcií a vo výskume a vývoji nových stavebných materiálov a prvkov. Sme tí, ktorí zmotnia návrhy, nápady a vízie projektantov a konštruktérov, existujúce iba v počítačovej či výkresovej podobe, na fyzicky hmatateľnú realitu. Naša práca sa obyčajne začína spracovanou projektovou dokumentáciou stavby. V mnohých veciach škola predbieha prax. V oblasti kvality, oblasti časového plánovania naše diplomovky sú na vyššej úrovni, ako momentálne je v praxi. A tu vidím taký prínos, že tí študenti môžu byť prínosom priamo do tejto praxe. V súčasnosti sa obe naše katedry snažia uplatňovať najnovšie svetové trendy v oblasti automatizácií, robotizácií stavebných procesov, aplikácií softverového inžinierstva na zvýšenie efektívnosti stavebných procesov. 21. storočie je dobou 4. priemyselnej revolúcie, ktorá mení doterajšiu podobu mnohých ľudských činností. Sofistikované aplikácie informačných technológií stále častejšie stretávame aj v stavebníctve. Aktívnou súčasťou digitálnej transformácie sme preto aj my. Spolu staviame budúcnosť. Stavebnú revolúciu zažívame na Stavebnej fakulte STU v Bratislave aj v technológiách a manažérstve stavieb.